Čaute ľudia, ja som Martin z kanálu Jany a Martin Gaming a tieto prvé video z tejto série Farming Simulator Kochanov ZD Kochanov a je tu s nami Jany. Čaute. A môžeme sa pozrieť na farmu. Takže tu na asi vidíme, že budeme vysypovať, keď budeme niečo niesť. Tu nás je silo. Toto je veľmi výborná kvalitná vec, táto váha. Najprv vás celých zváži a potom vám odváži, že koľko máte tón nákladu. Vlečku všetko odpočítam, koľko máte nasypané vo vlečke. Tu je silážna jama. Tu ja pozerám kravín. Tam je nahnoj, tak to sa nám bude hodiť. Tu asi sa bude dosypovať. Kravín má pekný výbeh. Tu my sa presunieme ďalej. To už je na mape, tak. Tu máme náš autovlek. Tu je obchod. A ak ste si všimli, tak hrajem bez mapy, lebo pre mňa je to tak zaujímavejšie. No a teraz máme veľmi nástroje. Tu máme ten autovlek. Tu máme, našiel som takýto for sheet. Ja to neviem vyslovovať. A je to ešte na E514 a je veľmi pekný. Tento autovlek sa mi tiež páči a je tu ešte z takého UR paku Zetor 56. Tu nám dali obrázok. Keď chcete, môžem vám ukázať moje mody, ktoré som si dal nové. Tak, tu mám klasy a tieto, tu mám 8000, ktorú by som si chcel čo najbližšie kúpiť. Tu je ten UR pack. A tu mám 12 000, ktorú by som si tiež chcel kúpiť. V kombajne tu mám tieto foršity, túto cenu si nevšimajte. Potom túto rezačku, keď by som chcel už začať aj potom s kravami trošku. Tu sú lišty. Mám tu kačenu, autovlek a toto dnes budeme používať túto jaskynku. Kultivátory tieto nie, ani túto sáčku, možno ten postrikovač tiež asi nie. A potom tu mám intervezu horov, ktorú som si vylepšil na reálnu, tak, že by mala reálnu kapacitu. To som si našiel na internete. Tu mám vraj na bunty, tu naše závažia a tu na už niečo také zaujímavé. Tak my sa môžeme vrhnúť na kosenie. Vyberieme toho škvita, že to budem vyslovovať. Ideme kosiť pole 21. No. Tak, Janko, povedz niečo na zábavu. Ja. A ne ty. Tak dúfam, že s tými strojmi sa bude dobre hrať a že nepôjdeme 50 razy vysypovať. No. Uvidíme. Napríklad tento Ford Speed, ja to neviem vyslovať, mám ho už oskúšaný a je veľmi výborný. No, farmu sme videli. Teraz A vrhneme na kosenie role 21 a túto mapu už hrajem dlhšie, čiže ju poznám, čiže preto aj nehrajem s mapou. A je to aj kosek záživnejšie. Tak. Ďakujem, že som dal smerovku. Kde vláč? Akým tam bude nôžka? Čo ide vôbec? Počul som na sluchátkach. Majáček, to musí byť. Tu je pole s kukuricu, ktoré by som chcel ísť čo najskôr, keď budem mať rezačku pokosiť. Je to najmenšie pole. Čiže to bude najrýchlejšie. No tak,
Počkaj, koncem. Mám. Potom by som chcel začať robiť balíky neskôr. Aby mali kravy podstielku. No to urobím s horálom, ale aby sme mali nás krmnú zmes. A najprv teraz kúpime horál asi a pôjdeme zberať a budeme to nosiť do výkupu, taký menší zárobok medzi tým. Tak za chvíľu sú pri tom poli. A tu na počítači žaby. Tu je pole 22 s repkou, ale my ideme na 21. Tu budete mohli vidieť matóny. Jan, píše sa to tak? Matóny? Matóny. Neviem ti to povedať. No, tak pozri sa na mobil. Musím. Vrajuje s novým mobilom. Ináč vzadu za mnou brat leží v posteli. No, tak tu je to pole, tak my si nastavíme autokombajn. Poradím vám, furt si dávajte toto na 0,50 metra. Tak, toto. Pardon, pohľad zvonku, budem sa snažiť čo najmenej dávať zvonku, ale u nás je systém to obezný technika. Tak, my si môžeme ísť, pardon, do tú prevodovku, ale nemám ten radenie parku, čiže nebudem mať prevodovkou. A my teraz ideme, viem, že mám 59 000, možno 60, ale ideme si kusok privyrobiť. Hrajem na volante, to som hovoril v minulom videu. Musím si tam dať ten mod. Môžeme ísť. Môžem tú váhu rovno ukázať, keď si myslím ten do autovleku. Čudo má veľkú kapacitu ten autovlek. Až 20 000 litrov. Takže autovlek na takúto vlečku. Takže 17 000 litrov a niečo, tak to bude pre tú vlečku pohoda. No. Ideme pozrieť sa na tú váhu. Chvíľečko počkajte, si dám to sa ďalej zvolať, żeby som nebúchal do mikrofónu. Tak. Teraz nám to pekne odvážilo. A máme 10,8 tony. Čisto len tá repka. No tak my sa môžeme pozrieť, že kde to pôjdeme odviesť. Takže všetky také isté sú ceny, takže asi ideme do výkupu. Asi pôjdeme do toho výkupu. To musím pozrieť na mape, kde je. Takže dobre. Až pôjdeme touto cestou. Tak. No. Viem, že je tento traktor trošku pomalší, ale časom budeme už mať novšie stroje. Napríklad tú 8000 by som si chcel čo najskôr kúpiť. Tak Janik chce ísť šoférovať, tak prečo nie? Poď. Tak Janik, budem to navigovať.
No, tak. Jolenko, hovor na čo, keď si za volantom. Musím sa sústrediť, aby som nenabúral. Tak tu na ťažko nabúraš. Je to nie je Tak, tu na cez rampy. No, Janko si tu užíva túto jazdu. Pekne sa oprel o stoličku a už ide jednou rukou. No, lenže by som nenabúral. Aj, no, nemôže sa stať. To je vyššie kraj. Reakcia volantu je veľmi veľa. No. Tak. Kombajn bude mať za chvíľu plno, takže keď odvezú, tak pôjde už A vysypať. ja už viem, kde máme ísť. Doľava. Doľava. Nie. Otoč sa. Prečo? Lebo ideme do výkupu, nie do výkupu obilí. Otočiť sa. No. To je len tráva, čiže... To sa menšia je navigačné schopnosti klienta. Tak. Už viem. A potom rovno ideš vysypať pod kombajn. Takže tu sú pritom. Napíšte mi keď do komentárov, že či chcete, aby som vám pustil tomu hudbu, alebo nie. No, tu je vysypeš. Áno. Áno. Máš autovlek, že Ja som celá neviem. rovno to otoč. Že bohužiaľ. Takto, takto tu daj tam, z boku. Otoč. Pohľad. Dobrý. A tak sa to vysypovalo do druhej strany. No a rýchlo je vysypať od kombajnu. Mimo ho ďaleko. No, on má plno. Toto naľavo je inspektor mód. Ale za chvíľu budeme končiť, lebo máme na kanále 15 minútový limit, tak odsypeme od kombajnu. A Dojde na ďalšie farmu. video by malo výjsť zajtra, podľa toho, ako budeme s tým. Áno. Ale malo by deň zajtra bez problémov. No, A Marto mi sa píše správne. no. Teraz to musí kombajne a budeme pomáhať natočení. Pekná mapa, veľmi sa mi páči. On, viete, on má tie fany, ale hraje ako rebel a multiplayer to nemôže hrať. Takže budeme hrať len tak. Už ide. No budem teraz vidieť. Dobre, to nie. To je chyba mňa, že som ma takhle nastavila. Rýchlo. My to vysypeme, tak toto by bol koniec dielu. Tak čaute. Čaute.